Dohrávať. Určite zakladajte sa, ale nechodí s vašou do školy. Aby bol dôkaz, že je to na hodine, hej. Môže sám co tu máš priečky? Na fakt? Horná farbila? Nie, to vlasy hore. To je na tým, to už bolo flágo. Čo budem písať do mňa? Nie. Miro, uveď si. Uveď si, to je dobrá brústa. Tak si daj ešte. Keďže tam je Jäger. Kok, to už není. Takže ja som tam... To je nereálne, aby tam bol Jäger. Nemôže tam byť Jäger. Aj keby tam bol, tak už tam nie. To je nemožné. Nie. Mám. A ja mám. Pýtal som Leone, nech nám donesie. Nech nám donesie. A čo? Brávova to už nemá. Možno naviažeme aj na to minulé predchádzajúce, pretože tam sme si hovorili o inštitúcii, teda o tých 4 inštitúciách, ktoré... Skoro ste vedieť neplačili. Ale tak... Neskôr na hodinu, robíš tu pohovky, teraz tam je všetky No, takže sme si spomínali tú justíciu a nástupu inde a vlastne spolupráci s nimi, či to iba aké zložky sa im hovorí, že sú to pretože vlastne obidve slúžia na ochranu nielen nás ľudí, ale aj majetku a vlastne celého štátu. Aký je medzi nimi rozdiel? Čiže polícia chráni všetko, čo sme spomínali, ale na území nášho štátu. A armáda chráni vlastne tú vonkajšiu hranicu. No, samozrejme, no aj vo vnútri, pretože keď sa konajú také veľké udalosti nejaké, tak nám polícii pomáha v podstate aj armáda. No, keby sme